Zem. Tretia planéta od Slnka. Bez jej prírodných zdrojov by sme neexistovali. Jej magnetické pole nás chráni pred vesmírnou radiáciou, jej atmosféra nám umožňuje dýchať a množstvo vody na jej povrchu nám dovoľuje prežiť. Toto je len zopár z vlastností našej planéty, na ktoré sa spoliehame a považujeme ich za samozrejmé. Že je to tak teraz však neznamená, že to tak bude navždy. Z ľudskej perspektívy pozemšťana sa nám naša planéta javí veľká a odolná. Pri pohľade na Zem z obežnej dráhy však astronauti často hovoria o tom, ako malo a zraniteľne s jej tenkou vrstvou atmosféry naša planéta pôsobí. Keď sa rozhliadnete po slnečnej sústave, uvedomíte si, prečo je veľa vedcov v súčasnosti znepokojených z toho, čo našu planétu čaká v budúcnosti. Mesiac, Mars či iné telesá v našom susedstve sú posiate krátermi, ktoré sú výsledkom dopadov asteroidov a iných menších telies počas miliárd rokov. Myslieť si, že Zem je výnimkou, by bolo naivné. Pred 66 miliónmi rokov narazil do Zeme asteroid alebo kométa s priemerom 10 až 15 kilometrov a zničil takmer všetok život na Zemi. Tento rok tiež uplynulo 5 rokov od dopadu Čeliabinského meteoru. Explózia tohto 17-metrového telesa nám pripomenula, aký krehký je život na Zemi. Aj keď NASA má program aktívneho pátrania po asteroidoch, ktoré by našu planétu mohli ohroziť, na dopad niektorých z nich nie sme dostatočne pripravení. Ďalšou vecou, ktorá by mohla ohroziť život na Zemi, je explózia supervulkánu. A zabúdať nesmieme ani na schopnosť ľudstva zničiť seba samé. Globálne oteplovanie či jadrový konflikt by mohli zničiť našu civilizáciu aj bez vonkajšieho vplyvu. No a nakoniec, ak by sme sa aj všetkým týmto hrozbám vyhli, naša planéta bude nevyhnutne zničená potom, ako sa Slnko za 4 až 5 miliárd rokov premení na červeného obra. Pohltí Merkur aj Venušu a našu planétu spáli na uhol. Toto sú dôvody, prečo ľudstvo aktívne pátra po iných miestach, kde by mohli vzniknúť mimozemské ľudské kolónie a ochrániť tak našu rasu pred vyhynutím. Otázka však je, kde je najvhodnejšie miesto. Za hlavného adepta na takúto kolonizáciu sa často označuje Mars. Avšak skutočná kolonizácia tejto planéty by bola trochu zložitejšia ako vo filmoch science fiction. Vyslať ľudí na Mars by znamenalo mnohé misie trvajúce mesiace či dokonca roky. Dopraviť zásoby na červenú planétu je však veľmi nákladné. Ak je našim cieľom dlhodobá základňa na Marse či dokonca presun našej civilizácie, musíme sa naučiť prežiť len pomocou zdrojov na jeho povrchu. Prvé misie by na planétu dopravili zásoby potrebné na prežitie počas prvých mesiacov. Nasledujúce lety na Mars by sem dopravili materiál potrebný na stavbu skleníkov a iných budov s cieľom zabezpečiť sebestačnosť kolonistov. Mars však nie je ani zďaleka ako Zem. Táto planéta má len tretinovú gravitáciu v porovnaní so Zemou, jej vzduch sa nedá dýchať a na jej povrchu sa nenachádza žiadna voda v kvapalnom skupenstve. Mohli by sme sa síce pokúsiť o jej terraforming, avšak to by nám pravdepodobne zabralo desiatky tisíc rokov. Podmienky na Mesiaci sú ešte horšie. Jeho gravitácia je len šestinou tej zemskej, jeden deň tu trvá 28 pozemských dní a nemá žiadnu atmosféru. Podľa odborníkov preto nie sú Mesiac či Mars miestami, ktoré budú v budúcnosti kolonizované veľkým počtom ľudí. Predpokladajú, že do konca storočia sa na týchto miestach budú nachádzať výskumné základne rozsahom podobné základňam na Antarktíde v súčasnosti. Preto ak chceme nájsť pre ľudstvo druhý domov, musíme pátrať po druhej Zemi. Teleskop Kepler objavil tisícky potenciálnych planét okolo iných hviezd a vyzerá to tak, že Zem je len jednou z miliárd planét v našej galaxii.
Ako podobné sú však tieto planéty tej našej, presne nevieme. Kepler meria poklesy v jasnosti hviezd, keď popred ne tieto planéty prelietajú. Z týchto dát vedia potom vedci vypočítať veľkosti planét a ich vzdialenosti od materskej hviezdy. Z toho potom odhadujú, či by tieto planéty mohli byť podobné Zemi. To, že planéta je podľa týchto údajov podobná Zemi, však ešte nič neznamená. Ak by bol pomocou teleskopu Kepler objavený Mars, podľa jeho veľkosti a vzdialenosti od Slnka by to vyzeralo, že je vhodný pre život. My však vieme, že skutočnosť je iná. Nájsť preto planétu podobnú Zemi s kvapalnou vodou a dýchateľnou atmosférou môže byť ťažšie, ako sa na prvý pohľad zdá. Ďalším problémom je, ako sa na takúto vzdialenú planétu dostať. Bez pohonu umožňujúceho cestovať rýchlejšie ako rýchlosťou svetla by takáto cesta zabrala extrémne dlhý čas. Kolonisti by na palube vesmírnej lode museli prežiť niekoľko generácií, alebo by bolo nutné vyvinúť technológie na dlhodobú hibernáciu či kybernetické implantáty predĺžujúce drasticky dĺžku života. Napriek všetkým týmto problémom je pravdepodobné, že kolonizácia planét mimo našej slnečnej sústavy nie je otázkou či, ale kedy. Do doby, kým sa nám to však podarí, musíme najprv prežiť na planéte, ktorú máme. Bolo by tiež arogantné si myslieť, že interplanetárna kolonizácia nás ochráni pred nami samotnými. Ochrana našej planéty a interplanetárny prieskum by teda mali ísť ruka v ruke. Ak totiž naozaj veríme, že v budúcnosti dokážeme premeniť nehostinné podmienky na planétach ako Mars tak, aby boli vhodné pre život, mali by sme tiež byť schopní ochrániť našu vlastnú planétu pred zničením. Závisí od toho budúcnosť našej civilizácie.